Strelec je znamenie slobody, dobrodružstva, skúšania nových možností. Čiže keď má niekto vo svojej Venuši Strelca, toto je človek, ktorý miluje slobodu. Romantickú slobodu, vzťahovú slobodu. Nenávidí vzťahy, lebo pre týchto ľudí sú vzťahy a hlavne manželstvá klaustrofobické. Ľudia, čo majú vo svojej Venuši Strelca, majú skutočný hviezdami daný strach. Strach zo vzťahov. Toto nie je človek, ktorého môžete napraviť, nie je to pokazaný človek. Je to človek, ktorý sa jednoducho narodil s Venušou v Strelcovi. Pozitívne je to, že prinášajú dobrodružstvo a vzrušo do vzťahu. Sú to naozaj veľmi vzrušujúce vzťahy. Dobré, ľudia, čo majú vo svojej Venuši Strelca, vzťahy s nimi sú naozaj veľmi vzrušujúce a zábavné zo začiatku. Zo začiatku to znamená nejaký mesiac, maximálne mesiac, to už je až veľa, dobre? Každopádne, sú to muži, čo vás zoberú, ak ste jeho milenka na dovolenky, na tie najlepšie dovolenky. Zažijete s nimi najlepšie, možno že aj romantické dobrodružstvá, sex na pláži. Inak, vo vzťahoch sú to naozaj veľmi vtipní muži, charizmatickí muži, ktorí si vás získajú, muži, ktorí vás zabavia, muži, ktorí sa stále usmievajú, veľmi flirtovní, romantickí flirtovní muži, len sú veľmi neverní a v momente, ako už cítia, že sa medzi vami vytvára nejaké emočné puto, vtedy mu začne horieť ohnisko, fatra pod zadkom a letí preč. Čo je veľmi zaujímavé. Aké ženy tento muž preferuje? Dobre, druhá časť Venuše. Títo ľudia, aj muži, aj ženy preferujú veľkých ľudí, veľkých partnerov. Ceckaté ženy, zadkaté ženy, svalnaté, tučné, pribraté, možno že aj obézne, dobre, títo ľudia milujú hmotu. Milujú vidieť na romantickom partnerovi hmotu. Dobre, ženy, čo majú vo svojej Venuši Strelca, zbožňujú svalnatých. Možno, že aj vysokých, ale hlavne svalnatých, hmotných mužov. Nemusia byť ani extrémne svalnatí, môžu byť aj pribratí, tukovití, hej? Proste im ide o to, aby ten človek bol taký, že ho nezlomia, hej? Že ho nezlomia. Čo sa týka tých mužov, keď má nejaký muž vo svojej Venuši Strelca, miluje intenzívne, usmievavé, pozitívne, vtipné ženy, nezávislé ženy, ktoré radi cestujú, ktoré sú zábavné. Títo muži preferujú ženy, ktoré sú väčšie, ktoré majú veľké ženské krivky. Im ani veľmi nejde o to, aby tá žena bola nejako pekná. Ide im skôr len o to, aby tá žena bola vtipná. Ani nie, že vtipná, pozitívna. Dobre, títo muži preferujú ženy, ktoré sú pozitívne, ktoré vôbec nie sú seriózne, ženy, ktoré radi vtipkujú, ženy, ktoré sú exotické. Toto je veľmi zaujímavé. Keď má niekto, tým, že Strelec je znamenie cestovania, dobrodružstva, keď má niekto vo svojej Venuši Strelca, títo ľudia väčšinou milujú zahraničných partnerov. Dobre, zahraničných partnerov, milujú exotickú lásku, milujú jednorázový románik na jeden týždeň niekde v Tajsku. Dobre, títo ľudia, čo majú vo svojej Venuši Strelca, väčšinou vždycky sú v nejakom romantickom nevzťahu s exotickým človekom, so zahraničným partnerom. A tretia zložka Venuše, čo tento človek má rád a preferuje v osobnom živote, milujú lámanie pravidiel. Dobre, toto sú rebeli. Toto sú rebeli, ktorí milujú všetko zlé, ktorí podporujú anarchiu. Sú to ľudia, ktorí majú radi cestovanie, ale to už som povedala. Majú radi humor hlavne, vtipy, fyzický pohyb a ezoteriku a náboženstvo. Títo ľudia neveria v ezoteriku a náboženstvo ani v mágiu, ale majú o to veľký záujem. Venuša v Levovi. Čo to vlastne znamená, keď má tvoju mucko vo svojej Venuši Leva? Toto je posledné ohnivé postavenie, čo sa týka planéty Venuša. Ľudia, čo majú vo svojej Venuši Leva, bývajú naozaj veľmi populárni v romantických vzťahoch. Toto postavenie vytvára ľudí, ktorí sú romantickí, intenzívne lojálni. Zároveň sú to ľudia, ktorí svojho romantického partnera zahadzujú komplimentami, pozitívnymi slovami,
extrémne grandióznymi vyjadreniami lásky. Keď ste vo vzťahu s človekom, ktorý má vo svojej Venuši leva, ten vzťah je ako keby ste boli v romantickej komédii, doslova ako keby ste boli v nejakom filme. Ako v nejakom romantickom filme. Lebo ten človek vám bude non-stop vyvolávať, vás bude dávať všade na sociálne siete.